Na rade sú aktuálne správy. Vitajte. Prezident Alexander Vučić oznámil, že sa končia práce na výstavbe novej COVID-nemocnice v Kruševci, ktorá by mala byť hotová o 7 dní. Túto nemocnicu buduje spoločnosť Thermomont, ktorá už postavila aj nemocnicu v Batajnici. Nový zdravotnícky objekt bude mať kapacitu 500 lôžok. Delegácia Belehradu na čele s riaditeľom kancelárie pre Kosovo a Metochiu Petrom Petkovičom sa dnes v Bruseli zúčastnili v novom kole technických rozhovorov s Prištinou. Rozhovory začali oddelenými stretnutiami so špeciálnym predstaviteľom Európskej únie pre dialog Miroslavom Lajčákom, počom sa konalo trilaterálne stretnutie medzi Belehradom, Prištinou a prostredníkmi Európskej únie. Petkovič po stretnutí vyhlásil, že belehradská delegácia trvala na probléme ustanovenia spoločenstva srbských obcí, pričom sa rokovalo o majetku a vzájomných finančných záležitostiach. Petkovič pripomenul, že už uplynulo 2800 dní a spoločenstvo srbských obcí ešte neformovali. Pre srbskú stranu je to však kľúčovou otázkou, ak hovoríme o úspešnom pokračovaní dialógu, dodal riaditeľ kancelárie pre Kosmet. Dnešný deň sa zaznamenáva ako Deň ľudských práv. Bol vyhlásený valným shromaždením OSN v roku 1950 ako pripomienka prijatia Všeobecnej deklarácie ľudských práv z roku 1948. Slúži ako oslava ľudských práv, ale rovnako v tento deň poukazujeme na prípady ich porušovania. Ministerstvo zahraničia pri príležitosti tohto Medzinárodného dňa ľudských práv potvrdilo, že naša krajina sa zasadzuje za výdobytky a hodnoty Univerzálnej deklarácie o ľudských právach a Srbsko sa snaží aj v praxi realizovať všetky právne inštrumenty týkajúce sa ľudských práv. Spolupracuje s orgánmi Svetovej organizácie, Rady Európy a Organizácie pre bezpečnosť a spoluprácu v Európe. Tento deň je aj príležitosťou, uvádza ministerstvo zahraničia, aby sa poukázalo na krivdu, ktorú pociťuje srbské a ostatné nealbánske obyvateľstvo na Kosove a vyzvalo medzinárodné spoločenstvo, aby umožnilo návrat presídlených osôb a prinavrátenie ich majetku. Podľa najnovších údajov zo stránky COVID-19 RS za posledný deň bolo v našej krajine testovaných 21 799 ľudí, z nich 7393 malo pozitívne výsledky. Čo sa týka konkrétne Starej Pazovy, pred pár dňami bolo novoregistrovaných pacientov s diagnózou koronavírus okolo 50 denne, predvčerom sa počet znížil na 35 a číslo uspokojivo klesá. Za posledný deň v našej obci je registrovaných už len 17 nových prípadov. Spolu je teraz u nás aktívnych 747 prípadov. To sú štatistiky z Ústavu verejného zdravia v Sriemskej Mitrovici. Stále platí, že treba prísne dodržiavať hygienu rúk, odstup a nosenie rúšok. Dnes ráno o 8 hodine bola v Staropazovskom okrese otvorená nová predajňa obchodného reťazca Lidl, a to pri Pazovských bazénoch vedľa kruhového objazdu na ulici Cára Dušana 155. Pásku slávnostne spolu prestrihli predstavitelia spoločnosti Lidl a predseda obce Stará Pazova George Radinovič. Ten pri tejto príležitosti zablahoželal Lidlu k úspešnému pôsobeniu a vyjadril presvedčenie, že ďalšia spolupráca prinesie významné výhody pre občanov Pazovy. Jasmína Šrničová zo spoločnosti Lidl povedala, že sú veľmi spokojní s lokalitou, v ktorej nový obchod stojí, pretože v blízkosti majú aj svoje administratívne a logistické centrum. V novootvorenom objekte si prácu našlo 35 pracovníkov. Zákazníci si odteraz môžu vyberať z 1800 kvalitných výrobkov, z čoho 400 z nich je od domácich výrobcov. Na prvých zákazníkov čakali aj zaujímavé zľavy, pripravené boli prekvapenia pre mladé mamičky a tie, ktorým sa narodí bábetko od 10. do 17. decembra, tak si môžu až do 20. decembra v budove obce prevziať čarovný balíček, v ktorom sú hygienické a kozmetické prostriedky. Lidl je v týchto dňoch v súlade s epidemiologickými nariadeniami otvorený od 8. do 21. hodiny. Odkedy začala pandémia koronavírusu, nakupovanie cez internet mnohonásobne vzrástlo. Aby sa znížil priamy kontakt medzi ľuďmi, veľké počty výrobkov sa predávajú nielen cez oficiálne e-shopy, ale aj prostredníctvom sociálnych sietí, ktoré poskytujú bezhraničné možnosti. V Starej Pazove už od jary funguje skupina na Facebooku, ktorá sa volá Piaca Stará Pazova. Zakladateľom a administrátorom je Darko Tanaskovič. Pôvodne založil túto skupinu len na krátky čas, ale záujem
stále vzrastal a momentálne má skupina okolo 6000 členov aj mimo nášho okresu. Podľa Tanaskoviča v našej obci je veľa kreatívnych ľudí, ktorí na spomínaný profil pridávajú fotografie svojich výrobkov často, niektorí aj denne. Prihlásiť alebo zapojiť sa môže ktokoľvek, podmienkou však je, že sa musí zverejniť presná cena za konkrétny tovar. Administrátor má ešte dve dobrovoľné pomocníčky a ich želaním je v ťažkých časoch korony pomôcť predajcom pri predaji domácich výrobkov. Na 13. ročníku výstavy suvenírov a turistických sprievodcov Leskovac 2020 sa aj toho roku udeľovalo 11 cien v rôznych kategóriách. Turistická organizácia Stará Pazova získala prvé miesto v kategórii suvenír, a to vďaka maľovanej hodvábnej šatke od autorky Srny Subanovičovej. Tá ako motív si vybrala známe pazovské budovy. Na moje maremi su sam centar Stare Pazove, hotel Srem kako je i nekada izgledao, sve zgrade koje se nalaze, crkva evangelistička, zatim železnička stanica Stara opet kako je izgledala, gimnazija i da kažemo te neke naše znamenitosti. Päťčlenná porota bola založená z literárnych umelcov a predstaviteľov turistickej organizácie mesta Leskovac. Mimochodom aj vlani v kategórii suvenír prvé miesto získala staropazovčanka Irena Ivovičová za textilné bábky Srémac a Sremica. Ročenka Pazovský kalendár, ktorá vychádza pravidelne koncom každého roka, bude verejnosti odprezentovaná v nedeľu 13. decembra v Evanjelickom chráme Božom po skončení pravidelných služieb Božích o 11. hodine. Kvôli epidemiologickej situácii bude program iný než po minulé roky. V úvode sa prihovorí evanjelický farár Igor Feldy, slovo bude mať aj hlavný a zodpovedný redaktor Pazovského kalendára Martin Prebudila. Účasť prisľúbili aj predsednička Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny Libuška Lakatošová a naplánované je, aby sa prihovorila aj Katarína Verešová. Po prezentácii bude možnosť pazovský kalendár si priamo na mieste aj zakúpiť. Cena je 450 dinárov. Piatok bez dažďa, oblačný, slnečných lúčov pomenej, na teplomery hodnoty od 3 do 5 stupňov a mierny vietor zafúka priamo z východu. A na záver ešte blahoželanie kmeninám. Dnes vo Vojvodine oslavuje Judita, zajtra Hostivít. Všetko najlepšie. S novými správami sa prihlásime zajtra v rovnakom čase. Majte sa pekne.